tu sme v škôlke, v školičke 22.5.2010. Čo tu ešte máme? Takéto... Polícia! To je ona. Pozor, polícia letí, pozor, polícia a ďalšie auto. Všetky sem prišli. Juj, čo si to priniesla letí? Čo to je? No to je druhý. Čo si to priniesla? Čo to je? Čo to je? Vláčik? A ty čo máš, Oskar? Čo to je? Čo si ty priniesol? To je Tomáš. Ale toto je pozor. Toto je... Bulldozer. Bager. A bager kope jamy, pozri. Pozri, ako chodí bager. Bager kope jamy. Keď ideme stavať domček. Bager kope. Všetci sem na cestu ideme. A ešte vláčik. Juj, to prišli. Pozor. Čaká, veľké červené auto. To ľubí. Pozor, veľké červené auto ide. Aj svetla má. Kde má svetla? No, len nemá svetla. Toto je veľmi rýchle auto. Pozri, Bianka. To je veľmi rýchle auto. Áno, čo máš? Ukáž, čo si priniesol. Polícia. Ale toto čo? Ale to je rakúske. No, to sme dostali ako spravodlenie. Za meškanie? Nie, to že ako spravodlenie. Aha, tak to je. To som rada, že to hovoríš, lebo myslím, ja som sama letela a oni proste sú nás budovali to mlieko 4 razy prevalili. Ja nebol nikto, lebo asi 20 minút spali. A tak ďalej. Vieš, čo to oni to musia... To musia mať, ja som tiež s Romejom doma, keď som sama letela a mlieko mi priniesli také horúce, že to som mlieko prevarili 4 razy Papa. Oli. To už viem.